Ja vás zdravím, přátelé. Takže show začíná, pretože kontejner je na míste, to znamená, že môžem začať. Máme malinký problém ešte v jednej veci, a to je, že ak som to čistil a natieral, tak nejakým spôsobom sa mi niekde vyfúkol vzduch a ja som to nemohol vyťahnuť na tú správnu požadovanú dĺžku, toto tu práve, áno. Takže mám to teraz položené na klacíkoch, musím to najprv dofúkať vlastne vzduch, vytlačiť to ven a pak to vlastne cez panenku spustiť dolu, ale stávajú sa aj horšie veci. Teším sa z toho, že tu máme kontajner. Kontajner je od Bory Žilina, alebo kontajner Bory. Ja im týmto ďakujem a samozrejme bude odkaz na nich. Niekoľkrát ich ešte spomeniem, pretože nám vyšli v ústrety a zabezpečili krásny first way alebo one way kontajner. My ho necháme zvenku v tom stave, to znamená, preto som chcel nový, aby sme mohli v podstate zachovať vlastne ten vzhled. To znamená, že zepředu bude pouze iba okná a nejaké ty žalúzie alebo nejaké kastlík na žalúzie. Uvidíme, všechno záleží ešte od architekta, mám sa s ním stretnúť budúci týždeň. Takže bude teraz takové prekvapko, pretože tým, že som ho ešte nevidel, tak bude prekvapiť, čo je dovnitř. Prvý pohľad dovnitř, tak ukáž sa. Krása nad krásu. Haló! Jo. To je vončo. Voní to novotou, takže nádhera, fakt nádhera, krásne. Som z toho víc než nadšený. Dokonca tam máme ešte aj GPS-ku. Perfektní, GPS-ku skontrolujeme. Hore. Jo, presne tamto je GPS. Tým, že je nový, tak fakt opravdu vidno, že všechny tesnenia sú nádherné, nové. Fakt je to ňúvka, odporúčam, krásne všechno je zatmelené, fakt nádhera. Musím povedať, že robia skvelú prácu, kluci v Číne, teším sa z toho. To, že tu je nejaká malá hrčka, mi asi absolútne vôbec nevadí, proste to tak je. Bol naložený, alebo sa tam niečo oprelo, jak to nakládali, ale to vôbec fakt nevadí, takže fakt nádhera, super. A 28 m2, no, tak uvidíme. 2 plus KK. A za ty penízky si myslím, že asi bydlení neseženete nikde inde na svete. Jo, možno nejakú jurtu, alebo iglu ze snehu, že? Ale plnohodnotné. Uvidíme, za kolik sa nám to podaří. Držte palce. Dneska tu máme ďalší kontajner, tak teraz vleze to tam úplne hravie. Je to natesne, ale je to tam.
Tak, kontajner máme na mieste, no a teraz dáme chvíľku pauzu. Tak, kontajnery máme osazené, no a čo sa týka toho červeného, to bude stacionárna verzia, no a jak to bude vyzerať, jak to bude zateplené, aké technológie tam budú a prečo sa práve rozhodli pre takú variantu, si ukážeme v příštím díle. Čau.